Dobrý deň. V dnešnom videu by som vám chcel predstaviť jeden zaujímavý produkt, ktorý spoločnosť Commander System ponúka na monitorovanie vozidiel. A je to takáto malá krabička, ktorá vám v podstate dokáže zabezpečiť niečo podobné ako štandardný zabudovaný systém do vozidla na monitorovanie vozidiel. Samozrejme, by som povedal v rozsahu tej základnej činnosti monitorovania, čiže nie je na to možné pripájať žiadne prídavné zariadenia, identifikáciu súkromnej jazdy alebo identifikáciu vodiča. Ale napriek tomu si myslím, že je to veľmi dobrá vec, ale musíme si povedať, na ktoré účely. Takže toto zariadenie je predovšetkým vhodné na niekoľko, by som povedal, činností alebo na vyhradené činnosti, ktoré by som doporučil. Spomenul by som, sú to možno požičovne vozidel. Ak chcete mať vozidlo, ktoré máte v požičovni pod kontrolou a nechcete to mať nastálo namontované v tomto vozidle, takéto monitorovacie zariadenie, tam je to vhodné. Stačí zastrčiť do vozidla, auto je pod kontrolou. Takisto v požičovniach je to dobrý systém na to, ak požičiavate alebo prenajímate vozidlo firmám, ktoré chcú z tohoto vozidla vyťahovať automatickú knihu jazd. Na ostatných vozidlách to nepotrebujete a do konkrétneho vozidla, na ktorom sa to vyžaduje, stačí to umiestniť veľmi jednoduchým spôsobom a kniha jazdca tvorí automaticky. Ďalej je toto zariadenie vhodné napríklad na monitorovanie niektorých vozidel vo firme, ktoré sa málo používajú alebo sa používajú zriedka na služobné účely, viac na súkromné, alebo prídu do firmy vozidlá, ktoré nie sú štandardne vo firme zariadené. Trebárs pokazí sa nám jedno a práve z požičovne si požičiame nejaké vozidlo, alebo teda prenajmeme si vozidlo a tam si môžeme sami dať takúto jednotku a môžeme toto vozidlo monitorovať a robiť si z neho knihu jazd. Tiež veľmi dobrý spôsob využitia je to, ak spolupracuje firma napríklad s nejakými externými dodávateľmi, ktorí pravidelne alebo nepravidelne niečo pre firmu dodávajú a v zmysle dodávky sú aj služobné jazdy autom. Do takýchto vozidiel môžete dočasne, kým tento dodávateľ vám službu dodáva, umiestniť toto zariadenie s tým, že ho samozrejme informujete, alebo si to tam ten dodávateľ umiestni sám, zapožičiate mu to a máte možnosť toto vozidlo sledovať a manažovať jeho činnosť. Poďme si teda ukázať, akým spôsobom sa toto zariadenie inštaluje do vozidla. Je to veľmi jednoduché, ako vidíte na videu. Stačí to jednoduchým spôsobom, štandardne býva OBD konektor umiestnený niekde pod volantovou časťou vo vozidle v ľavej strane. Takže tam jednoduchým spôsobom stačí zasunúť toto zariadenie a tým pádom zariadenie je automaticky napájané. Má v sebe integrovaný GPS modul, GPS anténu, GSM anténu aj GSM kartu a teda automaticky môže vysielať polohu vlastne o tom danom vozidle. Takže takýmto spôsobom sa to do vozidla namontovalo. No a v systéme si môžeme ukázať, ako to potom vyzerá, keď je to už namontované, čo v systéme sa dá z tohoto vyčítať. Podmienkou toho, aby sme mohli takto vybavené vozidlo mobilnou jednotkou sledovať nejakým spôsobom na počítači alebo mobilnom telefóne, je, aby firma, ktorá toto používa, mala s našou firmou dohodu alebo uzavretú zmluvu o monitoringu. Ak takáto zmluva je podpísaná, bude vytvorený vlastne účet tejto firme a potom vlastne dostanete prístup do nášho systému, kde potom môžete vidieť už takéto prostredie. Pokiaľ bude tam jedno vozidlo, bude samozrejme jeden objekt, pokiaľ ich bude ich viacej ako v tomto prípade. Ak sa jedná už o nášho zákazníka, ktorý má štandardné monitorovacie zariadenia, tak potom vám len pribudne niekde na konci alebo skrátka niekde
niekde vám pribudne objekt, ktorý bude pomenovaný napríklad mobilná jednotka alebo prenosná jednotka a vy si už potom manažujete vlastne do akého vozidla to dáte a môžete si tento názov k tomu priradiť ešpezetku a podobne. Keďže momentálne je to zasunuté vo mojom vozidle, tak si na neho kliknem a vlastne ukážeme si v rýchlosti len základné služby, alebo by som povedal veci, čo v tom systéme sú asi najbežnejšie použiteľné. Nebudem tu ukazovať celý systém, čo to dokáže, ale základ je určite vidieť, kde sa vozidlo nachádza. Takže kliknem si tu vybral som si teda vozidlo, vidím, že momentálne sa nachádza v kľudovom stave, že stojí. Je možnosť sledovania aj servisu aj vďaka takejto mobilnej jednotke. Nie je to však moc praktické, pretože pokiaľ budeme prehadzovať jednotku z vozidla do vozidla, tak toto fungovať nebude, pretože nastavenie je vždy k danému objektu v systéme a pokiaľ zmeníte jednotku vo vozidle, ten objekt toto nepozná. Potom môžeme kliknúť na mapu, kde vlastne sa nám ukáže, kde sa to vozidlo momentálne nachádza na mape. Sú to štandardné Google mapy, naši klienti to už určite poznajú, takže takýmto spôsobom si môžem najazdiť, je možné aj satelitné zobrazenie. Takže takto vidím, je to s presnosťou, dá sa povedať 5 metrov, vozidlo sa nachádza na tomto mieste. Takže vidím, že takýmto spôsobom, kde sa aktuálne vozidlo nachádza. Pokiaľ by vozidlo bolo v jazde, uvidím ho zelené a uvidím aj trasu, kade jazdí. Ďalšia vec je, čo si môžem pozrieť, čo určite bude dôležité a je to dôležité aj v prípadoch, trebárs keď touto jednotkou sú vybavení externí dodávateľia, tak si môžete pozrieť tiež, kade jazdil vlastne ten váš dodávateľ alebo zamestnanec a podobne. Čiže vidíme, kde bol, kde nebol, akým spôsobom prebiehali jazdy. A čo je určite zaujímavé v takýchto prípadoch externých dodávateľov, tak si pozriem aj tabuľkový výpis, kde tu mám jednotlivé jazdy tohoto vozidla. A čo je dôležité určite, tak tu mám sumár napríklad za celý deň. Čiže pokiaľ viem, že tento človek celý deň robil pre mňa, tak viem, že mi môže za tento deň fakturovať maximálne 44 km. Je možné si skontrolovať aj jednotlivé jazdy, časy jazd, odkedy kedy to vozidlo vyrazilo, kedy dorazilo na dané miesto učenia a podobne. Týmto spôsobom je samozrejme možné zobraziť deň, týždeň, mesiac, akýkoľvek by som povedal rozsah, ktorý ma zaujíma. Je možné týmto spôsobom spravovať aj ďalšie veci ako spotrebu vozidla, pokiaľ budeme zadávať do systému údaje o tankovaní, ale ako som vravel, toto nie je, by som povedal, prioritne spôsob, ako dlhodobo monitorovať nejaké vozidlá, ktoré vlastne, keď budeme zadávať takéto údaje o tom vozidle a potom to premiestnime do iného vozidla, tak nám to sedieť nebude a budeme sa v tom veľmi zle orientovať. Čiže asi prioritne by som považoval využitie tam, kde je potrebné vidieť, kde sa vozidla nachádzajú aktuálne a potom kade chodili v daný sledovaný čas. Čiže jednak na mape a jednak tabuľkovo si viem vyhodnocovať tieto údaje a aj najazdené kilometre. To je asi základ tohoto systému. Ešte by som vám možno ukázal, pokiaľ by tých vozidel bolo viacej, napríklad tých dodávateľských, môžem si týmto spôsobom všetky tie vozidlá zobraziť na mape a môžem si ich postupne alebo nejakým spôsobom manažovať. Vidím, kde dané vozidlo, ktoré potrebujem niekde mať k dispozícii, kde sa nachádzajú a je to možné takto sledovať. Takže toto je základ toho, čo môžete získať a vidieť v systéme. Ako ste teda videli, schopnosti a možnosti využitia tejto malinkej krabičky sú podľa mňa naozaj široké.
ale chcel by som povedať aj o niektorých možnostiach, alebo by som povedal službách, pre ktoré táto krabička naozaj nie je vhodná. V prvom prípade je to určite nie je vhodná na ochranu vozidla proti krádeži, pretože si myslím, že dnes tí zlodeji vedia deaktivovať určite sofistikovanejšie zariadenie, ako je toto, a chrániť vozidlo týmto zariadením si myslím je skoro pomaly urážka tým zlodejom. Ďalšia vec je, nenahradzoval by som toto alebo klasické zariadenie monitorovacie zabudované touto prenosnou jednotkou, pretože ak chcete mať poriadok v knihách jazd, tak je potrebné zabudovať do toho vozidla klasicky neprenosné zariadenie, pretože naozaj sú skúsenosti také, že ak chceme mať poriadok v tom systéme a použijeme na to takéto zariadenie, tak časom sa stane to, že stratíme prehľad to, v ktorom aute, kedy to bolo do ktorého vozidla vložené, nevieme, ktoré jazdy patria ku ktorému vozidlu. Čiže naozaj vhodné to je tam, kde potrebujeme flexibilne, dočasne nejaké vozidlo sledovať, či už firemné, ktoré sme si požičali trebárs z požičovne, pretože naše je v servise a máme zatiaľ nejaké požičané a chceme na tomto vozidle robiť knihu jazd automaticky. Na to je to dobré. Určite je to na to dobré, aby sme trebárs mali pod kontrolou externých dodávateľov, ako som spomínal. Že toto sú práve tie situácie, kedy sa to dá veľmi dobre využiť. Samozrejmosťou je samostatná, by som povedal, skupina využitie trebárs v požičovniach vozidiel alebo v leasingových spoločnostiach, kde sa to musí, by som povedal, riešiť tieto veci flexibilne podľa záujmu klienta alebo by som povedal, či už rizikovosti klienta a podobne. Ak by ste mali záujem o viac informácií o možnosti alebo teda o možnostiach využitia kúpy tohto zariadenia, neváhajte a kontaktujte nás.